O terénoch sa rozprávam s Viktorom Oravcom a s Milanom Pagačom. A teraz tých terénov, ktorých ste sa priamo zúčastnili, boli 3. Predchádzala im taká ešte zaujímavá situácia, ktorá je inak v publikácii zahrnutá ako súčasť prvého terénu. To by som sa rada opýtala, ako k tejto situácii došlo. A zároveň by som sa rada porozprávala aj o tom, že čo bol tým úplne tesným predstupom pred vašim vstupom do terénov. No tak predchádzanie do vstupu do terénov, alebo respektíve oslovenie nás do participácie na terénoch bolo asi viacej vecí dohromady. My sme robili v marci a apríli 82. roku naše 3. sympózium. Prvé bolo v Lubietovej, druhé bolo v Bohuniciach na Považi a v okolí a tretie bolo v Bratislave. Na realizáciu jednej z prác, ktorá bola teda prvá naša v tom, alebo 2 prác do toho sympózia, sme pozvali zo pár účastníkov, teda ako divákov, a medzi nimi bol napríklad Vlado Kordoš, bol tam Maťo Krén, bol tam aj Peter Meluzin. Petra Meluzina, myslím, že na túto vec po našom dohovore, ak si dobre pamätám, pozval Vlado Kordoš, pretože Peter bol už predtým účastníkom jeho vlastne takých tých posunov výtvarného diela, kde Peter bol priamym účastníkom už rok dozadu na mnohých jeho veciach a aj teda iní ľudia dobre sa poznali. Okrem toho však Laco bol spolužiakom Petra Meluzina z vysokej školy, úplne priamym spolužiakom, takže aj tam bola nejaká väzba. A Peter organizoval v 81. fotbal na Šupke, kde teda bola väčšia skupina ľudí zainteresovaná, aj neskorších účastníkov terénov. A my sme na tej veci neparticipovali, neboli sme na ten UFO fotbal pozvaní, no ale napríklad v 82. Pred terénmi, ale aj našou realizáciou tej akcie Sebastian sme pomáhali, alebo boli sme účastní na Kordošovej a Krénovej akcii na poctu Rudovi Filovi, ktorú pripravovali, takzvaná nahá a oblečená macha podľa Goju. Boli sme v podstate v pomerne intenzívnom kontakte. No a pozvali sme prostredníctvom Vlada Kordoša aj Petra Meluzina, ten sa zúčastnil, bolo to začiatkom marca, a asi 3 týždne možno na to sme boli zase pozvaní my na Petrovú takzvanú sklomozaiku, ak to presne nehovorím. Sklomozaika sa to volá. Áno, no, tak boli sme na ňu pozvaní a tam sme sa stretli prvýkrát aj s docentom Matuštíkom. Samozrejme, že sme o ňom vedeli, ale to zoznámenie bolo tam. No, oni, pokiaľ si dobre pamätám, snáď pripravovali na cestu jar, respektíve možno už od zimy, terény. Myslím, že sme do nich boli aj do toho prvého oslovení, ale my dvaja s Viktorom, keďže bolo to vymedzené len na jún, a samozrejme to okolie Bratislavy a Bratislava, tak my sme mali vtedy intenzívnu prácu v škole. Mali sme takzvané tie klauzúrne alebo prieskum. To bolo uprostred júna, to boli iné termíny, ako napríklad teraz bežia na Vysokej škole výtvarných umení. Takže tam sme boli vyťažení, ale druhá dôležitá vec je, kde sme boli vyťažení po tej stránke, teda tých akčných alebo iných vecí, sme pripravovali akciu Prenos, ktorú sme venovali 19.7., čiže o nejaký mesiac na to necelý, Rudolfovi Filovi k 50. narodeninám. Táto akcia Prenos bola tak rozsiahlá, diala sa na rôznych miestach, v rôznych časoch v Bratislave a okolí, čiže bola náročná aj na určitú logistiku a viac vecí okolo toho. A potom aj to samotné spracovanie do formy vlastne daru pre toho Ruda Filu. Tak toto nám bralo dosť času už aj v júni, takže my sme museli akoby odmietnúť tú účasť.
a boli sme oslovení, aby sme aspoň teda nejakou prácou inou vošli do toho prvého terénu. Takých našich pred týmto nahrávaním rozhovoroch zaznelo, že vy pokladáte za takú ako keby predstupeň toho vstupu do terénov vašu realizáciu Svätý Šebastín. Myslím si, že to bolo preto, že tam Peter sa prvýkrát na našej akcii zúčastnil. Peter bol aj s docentom Matuštíkom akoby, a s Julom Kolerom tými akoby, iniciátormi terénov, alebo terénu. A zároveň od 2-3 týždne sme boli prvýkrát my na Petrovej akcii. Ste sa tak vlastne interpersonálne prepojili. Čiže v jednom mesiaci sme sa pomerne intenzívne stretli na týchto veciach, ale pokojne to môže Viktor doplniť. Keď sa vrátime úplne na začiatok teda našej spoločnej práce v Trojici, tak samozrejme jednak tá samotná koncepcia tých vecí a prác, ktoré sme robili, bola orientovaná hlavne do teda prírody. A prečo do prírody? No hlavne preto, lebo samozrejme nikto z nás nevlastnil nejaké ateliérové priestory a tak ďalej. Každý sme bývali u rodičov v pomerne malých bytoch. V Karlovej Vsi Laco mal tiež v tom čase byt, ale malý a tak ďalej. Čiže sme si povedali, že vlastne toto nepripadá do úvahy, tak sme sa rozhodli pre cestu a variantu, že budeme vlastne pracovať v exteriéri, vonku, v prírode, ktorá vlastne poskytuje nekonečné priestory na realizovanie tých vecí, ktoré sme chceli robiť a ktoré sme potom samozrejme aj realizovali. To bola jedna vec. A ďalšia vec bola ešte samozrejme aj taká, že mnohé veci boli niekde veľmi, povedzme, na hrane, dá sa povedať. Veľakrát sme robili s obnaženým teda telom, mnohé veci boli teda robené v akte a tak ďalej. A vlastne sme nepotrebovali mať k tomu publikum a publicitu. Robili sme to vlastne ako intímne a dá sa povedať aj ilegálne. V podstate koncepcia terénu vyslovene umožňovala, keďže to bola to výzva na nejaký časový úsek, v ktorom je nutné zrealizovať akciu, zadokumentovať ju, respektíve spraviť nejakú dokumentáciu, ktorá má tú možnosť, že odprezentuje, čo ste robili. A tá účasť divácka tam nebola vyžadovaná, dokonca bola nepodstatná, alebo teda No ani nemohla byť, lebo tiež ten terén bola ilegálna činnosť svojím spôsobom. Tak skrytá. Čiastočne, ale koncepcia terénu, ako bola nastavená, nám v princípe veľmi vyhovovala. Ako o tom nie je pochyb, však my sme už pár rokov predtým robili veci, to, čo aj Viktor spomenul, že tá príroda sa nám stala nielen ateliérom, ale tvorivým miestom na realizáciu. My sme mali veľmi dobré, alebo sme sa snažili zmapovávať nielen okolie Bratislavy, ale okolie aj na strednom Slovensku, ja neviem, okolie Lubietova, Banská Bystrica. Tam, kde bolo určité zázemie naše, tak tam sme to prostredie veľmi dobre poznali. Poznali sme možnosti tej krajiny pre našu prácu a sme ju aj bohato využívali, si myslím. Takže tam na stretnúť sa s terénom na tomto koncepte pre nás nebol žiaden problém. To proste bol koncept, ktorý bol nám vyhovujúci, pretože sme vo veľmi podobnom formáte my robili naše sympózia. A je tam uvádzaná v rámci prvého terénu vaša realizácia Regii, ale to tak nie je úplne jednoznačné, takže by som sa chcela spýtať, že jak došlo k tomuto? A čo to vlastne bolo? Lebo to je tam v podstate len dokumentácia a ja neviem odčítať vlastne nejaký kontext. Tak obidvaja sa mi vyjadrite. Jasné, samozrejme. Treba dohodnúť. Môžeme to rozdeliť, lebo tá vec vlastne pozostávala z 2 častí. Ja teda poviem trošku k tomu úvodu. Samozrejme, našou takou povedzme, alebo nazveme to výhradnou vlastnosťou, povedzme možno oproti teda iným ľuďom, ktorí takisto robili v teréne, ale my sme veľmi teda intenzívne mapovali ten terén alebo tú krajinu a miesta, ktorú vec budeme realizovať, alebo keď sme niečo zaujímavé objavili, to, čo nás v nejakom teda prírodnom prostredí, exteriéri
oslovilo, alebo sme tam našli nejaký materiál vhodný pre nejakú teda tvorivú výtvarnú aktivitu, tak sme vlastne na to reagovali. A konkrétne u tejto veci sa nám podarilo objaviť pri našich potulkách prírodou alebo vychádzkach, ktoré sme teda často absolvovali kvôli tomu, aby sme nachádzali prostredia, v ktorých teda môžeme niečo zaujímavé zrealizovať, teda v náväznosti samozrejme na to nájdené miesto, na to prostredie. Tak sme objavili na konci, teda skoro na konci doliny, železná studnička, takú zónu porastenú nejakými lieskami, takým kríčim a trávnatý teda terén medzi tým. A tam sme našli obrovské množstvo takých v podstate segmentov zábradlí. S týmito segmentami týchto zábradlí bolo to niečo tak absurdné, že ako sa to tam vlastne vôbec dostalo. No a vlastne my sme s tými zábradliami začali teda robiť potom nejakú činnosť na základe konceptu, ktorý sme si na to miesto a na ten materiál vlastne pripravili. No ja by som to ešte možno doplnil, alebo teda sa vrátil k tej otázke, že ako sa to stalo, že sa to dostalo do toho terénu. Do hystérie terénu, ktorú demonstruje táto kniha. Tak. Tento termín sme my nemohli dodržať, teda z našich pracovných hlavne dôvodov. Ale robili sme ďalej cez leto. Jednou z takou našou prezentáciou bolo odovzdanie toho daru Rudolfovi Filovi, kde bola prakticky zastúpená, bolo to v hoteli Dukla na jeho narodeniny 19.7. na 50-ku, kde bola veľká spoločnosť výtvarníkov, ale povedal by som, že tej viac menej trošku neoficiálnej scény. No hlavne, bol tam samozrejme. Rudo Sikora, Dežo Tóth, Kordoš, ja neviem, Jožo Jankovič, celá zostava, aj Fischer, Čarný, Meško a nejdem vymenovávať. No, oni pripravovali určitú takú tú koncepciu albumov, ktoré sa dávali určitým významným osobnostiam, kolegom pri okrúhlych alebo podobných jubileách. No, my sme sa dohodli s organizátormi, medzi ktorých patril aj Vlado Kordoš a Marian Múdroch, že prispiejeme do toho tým našim prenosom. Ale neprispiejeme ako do tej formy toho albumu, ale prispiejeme samostatnou akciou alebo samostatným príspevkom. Takže to sa aj udialo, čiže aj tam zase pár ľudí videlo, ktorí boli aj neskôr participantmi terénov, alebo už začali byť, že aktívne robíme určité akčné veci. A my sme aj to leto pokračovali ďalej. My sme v tom lete 82 realizovali napríklad Skrčenca, realizovali sme, to nasledovalo potom Filovi niekedy, nasledovalo Ozem, Otrávy a bol ešte v auguste Lom nad Rimavicou. Lom nad Rimavicou sme sa tam zúčastnili, aktivity, ktorú teda sme tiež nazvali, Kren tam bol, Kordoš tam bol, to bolo vlastne na Kordošovej chalupe, Drevenici a my sme tam urobili niekoľko našich vecí. Kordoš s Krenom urobili niekoľko vecí. No a čiže po prázdninách, po lete, tá informovanosť Kordoš, Meluzín. Ja som Meluzínom býval na jednej ulici. My sme sa stretávali. Teda, ako sa to dostalo vlastne do tejto? A to k tomu spiem, že vlastne tak nás ešte oslovili, však pridajte sa. No a my sme sa pridali tou staršou prácou. Mohli sme sa pridať aj prácou z Lomu nad Rimavicou, z Bohuníc, alebo niekde z okolia. Ten absurdný podtón tej realizácie regií bol asi taký pre ten terén pre vás. Určite. A my sme zároveň, ale v tom čase teda niekedy, keď sme boli na jeseň, nebolo to hneď. My sme neboli na stretnutí ľudí toho prvého terénu, že čo urobili, alebo ako urobili. Tam sme neboli. My sme len boli oslovení, aby sme prispeli teda tým našim príspevkom a teda nejakým spôsobom, keďže tá naša robota mala ten charakter
tej výzvy toho terénu, že spĺňala, by som povedal... Tak dochádzalo tam k určitému takému, nazvem to koreláciou. Áno, určite. Išlo to vlastne v takých rovnakých, ako keby... Áno. Dobre. Úderníci, lebo to už je naozaj ten typický taký ten terénový postup, konštrukt, že viete, že máte vymedzený čas, kedy sa to má zrealizovať, ako hovoril pán Matuštík, pieces, teda kúsok, hej, alebo teda to podujatie. Je to zaramcované už teda v tom druhom teréne na ktorýkoľvek typ krajiny na Slovensku. Poviem typ krajiny, lebo to nemusí byť len prírodné prostredie, lebo terén je čokoľvek. Ale zároveň, ak sa spätne ja pozerám na terény, práve to v tom druhom ročníku a teda minimálne v 2-3 situáciách, tá vaša je tá tretia, sa tam naozaj stretli diela, ktoré boli naozaj takým spôsobom veľmi, veľmi subverzívne, myslím takého, ako keby v zmysle tej narácie politickej, alebo takej tej vlastne tej subverzie voči systému, voči vlastne tej dobe, tej klíme spoločenskej, politickej, ktorá bola v tom čase. Takto subverzívne vlastne vyznievalo aj veď človek nie je blázon, aby zmokol, ktorú robil Matej Kren s Vladom Kordošom a podobne takto subverzívne vyznievala aj určite príspevok Petra Melúzina, lebo jeho príspevky všeobecne vyznievali veľmi subverzívne, takže tam to je to tak na istotu. Si to nejak zase rozdelíme, že pohovoríme o úderníkoch, lebo to aj tak trochu odťaží, to trošku pôsobí v kontexte vašich vecí, možno sa mýlim, ale trochu áno, pre mňa. Keďže sa bavíme o akčnom umení, treba trošku povedať, že čo bolo obsahom tej akcie, lebo my síce vieme, ale... Organizátori terénov vlastne pochopili, že mesiac je krátka doba a preto sa to trošku natiahlo. Tento prvé leto bolo len jún a zima už bola plnohodnotne celý čas. No. Čiže samozrejme aj nám to vyhovovalo, nie preto, že my sme medzi tým realizovali svoje veci, okrem toho sme aj chodili do školy, čiže museli sme ešte... Pravidlá sa tak logicky zvolnili. Áno, logicky to vyplynulo. No a keďže sme pracovali v našich veciach s dátumami, s názvami, s dňami, s menami, proste so všelijakými vecami, ktoré sa týkajú kalendára, času ako takého, sme si možno niekedy pri zamýšľaní sa pred tým obdobím, že čo by sme asi tak možno urobili, sme tam natrafili na jednu vec, že 25. február bol gulaté výročie. To bol už rok 83, čiže to bola zima 82-80. To bolo nejaké... Gulaté, lebo 48 a 3 roky bolo to, ja neviem, 45. alebo nejdem to porátať, ale gulaté. A to, keďže sme už niečo mali aj zažité, tak to bola v spoločnosti udalosť, ktorá mala proste, ja neviem, zaplnila na nejaký dlhý čas médiá, vtedajšie noviny a tie sa predháňali v mnohých takých ako absurdnostiach, stachanovské hnutie, údernícke hnutie a ja neviem, aké všelijaké súťaže. Preborníci, zlepšovateľia. Presne 28. ste to robili? Či 25. Nie, my sme to... Nesadol to úplne na ten deň. 25. február bolo výročie. Ale je možné, že sme to ani nechceli robiť presne na ten dátum. To je ťažko povedať. A keď sme to pripravovali, tak v tom čase okolo toho 20. februára dosť napadlo snehu, paradoxne. A my sme tú vec, ktorú sme robili na tých 4 pilónoch, alebo pri nich, alebo v ich okolí, tak sme sa tam brodili v podstate snehom a tak. A báli sme sa asi, myslím, že ma pamäť v tomto asi neklame, že o nejaký týždeň vyhlásiť účasť, to bola tam tráva, blato a podobne. Tak sme to asi posunuli na nejaký čas, v ktorom sa to... a ten termín bola nedeľa, ktorú potom sme asi určili, lebo ľudia tam boli pozvaní, bolo tam zo pár ľudí teda z nášho okruhu,
tak asi sme to posunuli, že pre trochu lepšie počasie, aby tam ľudia vôbec prišli. No, tak to bol asi ten dôvod. No a samotná tá akcia, tak tá mala taký ten spoločensko-ironický podtext. No, nech sa páči, Viktor. No, však vlastne sme si urobili prču z toho 25. februára svojím spôsobom a využili sme ako keby všetky tie politické atribúty, ktorý tento deň, teda víťazstvo pracujúceho ľudu vlastne poskytoval, alebo všetky tie momenty, ktoré z toho teda, ale hlavne aj teda dobového vychádzali. I keď samozrejme aj v tom čase sa ešte mnohé tieto vlastne pojmy používali, hej, ako v rámci spoločenského diania, pracovné kolektívy a brigády socialistické. To sme mali zastúpené vlastne v textoch, ktoré tam boli také... No, použili sme tam hromadu atribútov, ktoré boli, vytvorili sme tam šatňu robotnícku, čiže bola to vlastne taká inštalácia z lešenárskych trubiek. Na tom bol teda také ako keby plagátovo, ale tlačené na tkaninách úspechy POP, realizované akcie, zamýšľané akcie a podobné veci. Zároveň sme tam, kde sme my potom prišli a prezliekli sa z oblekov do montérok, ako pracovného odevu. Mali sme tam informačné tabule, boli pripravené rôzne formy, išlo o búchanie betónu. No, čiže úderníci rôznymi typmi kladív. Búchajú betón. Takže to malo aj výraznú zvukovú stopu. Áno. Ešte tam boli aj kovové prvky, niekto sem tam aj na to buchol, takže malo to aj taký ešte iný charakter, ale čiže... Konca sa to aj nahrávalo. Docent Matuštík to aj nahrával. Boli tam zase požiadavky na terén, na terén, aby zabezpečil terén zvukovú nahrávku. Čiže Matuštík si doniesol diktafón a nahrával ako zvukovú nahrávku. Zároveň tam ešte nahrával aj Robert Ciprich. Ten zase bol požiadaný, aby nahrával s divákmi alebo s pozvanými hostiami, pretože my sme boli traja viac menej permanentne, ale aj s ďalšími ľuďmi ako Meluzín, Kordoš, Krén. No bolo tá betónová kocka bola asi 2,5 metra alebo možno aj viac vysoká, takže muselo sa tam po rebríku ísť, no tak nie každý tam vyliezol, ale minimálne sme tam absolvovali niekoľko kôl vypísaných úderníckych súťaží, čiže súťaž o napríklad o najväčšieho tlka, súťaž o búchača prvej triedy, súťaž o najiniciatívnejšieho úderníka alebo niečo také. No. A tých súťaží bolo veľmi veľa a po tých úspešných realizáciách tej súťaže boli takzvané potom prípitky, blahoželanie tým ocenením úderníkom a oceňovaní boli ešte takou bielou šerpou, na ktorom bolo názov toho, ja si pamätám, že Kordoš mal 3 šerpy, alebo tak zúčastnil sa 3 kôl, tak mal 3 ocenenia, ktoré tam priamo získal a s nimi aj ďalej potom pracoval. No. Takže vlastne realizáciou takýchto, nazvem to, absurdných čiastkových akcií v rámci tohoto celého sa v podstate iba demaskovala a počiarkla absurdnosť toho celého, v čom ste sa nachádzali. Jedna vec, ktorú treba povedať, že samotný tá betónová kocka bola absurdná, lebo bol to pozostatok nejakého socialistického zámeru, ktorý sa nikdy nerealizoval. Boli tam osadené na rohoch alebo tej kocky oceľové teda nejaké uchytné body, ktoré mali slúžiť na nejaký stožiar, ktorý mali asi cez Dunaj alebo nejako tak. A to tam nebolo. Bolo to proste zabudnuté na okraji lúky. V šírom poli. Vlastne tá absurdita sa prenášala
prenášala aj do toho nájdeného objektu. 70. 80. roky sú plné týchto absurdných situácií. Ešte by sa aj teraz našli tie absurdné objekty, ale dobre, tie pozostatky socializmu. Ono keď uvažujeme nad celkovo vašou tvorbou, tak predsa len, neviem, či to nie je úplne korektné, ale navádza ma to povedať, minimálne ešte ten ďalší príspevok, pri ktorom by som sa chcela pristaviť, ten Kazimír, teda to je z terénu štvorky, lebo tiež tým prostredím, kde sa realizoval, je iný. Nie je to prírodné prostredie, pretože vás tak definujú trošku iné, vašu trojicu, iné atribúty, vaše akcie. A práve možno tieto terénové sú také, neviem, teraz či nie som príliš smelá v tomto tvrdení, jemne odťažité, napríklad v zmysle tej lokácie, hej, že je to taký iný typ terénu, nie je toto prírodné prostredie. Ale každopádne, toto prostredie z terénu 4 bolo veľmi vizuálne pôsobivé. Už len z tých fotografií je to vidieť, takže možno bolo to tiež tak absurdné, že to bolo niečo, čo malo byť, ale nestalo sa to tomu prostrediu. Povedzte, čo to bolo za prostredie, aby som to nemusela hovoriť ja. Bola to vlastne taká novostavba vodárenského veľkého teda rezervoáru, ktorý pozostával z 2 obrovských segmentov, priestorov, ktoré mali rozmer skoro jak fotbalové ihriska, vedľa seba 2. Tie 2 priestory boli úplne skoro identické, dá sa povedať. Do každého toho jedného priestoru samozrejme viedlo schodište. Ja si myslím, že keď sme tam boli, už bol napustený ten jeden priestor vodou. Nie, keď sme to objavili, tak Moment. Keď sme to objavili, tak jeden priestor bol ešte stavebne taký ako jemne pred dokončením a v druhom priestore už nebola voda, ale bolo tam jasné, že už tam voda skúšobne bola. Nie asi úplne kompletne, ale že už ju tam vyskúšavali. Čiže jedna časť sa realizovala trochu skôr ako druhá. No. Takže asi tak. No. A keď sme my už potom išli realizovať túto našu akciu, to bolo do terénu Jar. Do terénu 4. 4. marca sme to robili. Nie. To je na Kazimíra, ako na koncept, ale robili sme to 20. júna. Deň pred ukončením toho termínu Jar, a prvý letný deň bola to tiež nedeľa, zhodou okolností, nám tie nedele nejako ako deň pracovného pokoja, tak nám vyhovovali, že... Budete, to je deň vašej tvorby. Áno. 7. deň tvorenia. No. Ale hlavne aj z toho titulu, že sa tam nikto nemotal. Hej? Áno, ale týždni sa tam pracovalo normálne. Áno. Stavba sobotu, nedeľu bola de facto prázdna. Bol tam niekde na okraji, bolo to oplotené. Jednoduchým pletivom to sme si vedeli nie podliezť, ale niekde otvoriť a zozadu a vrátnik večer a v noci tam pospával, vartáš, nie vrátnik, a ďaleko to bolo od toho objektu. Nebolo to celkom novum, pretože už v jednom z našich úplne takých prvých veľkých rozsiahlých konceptov, ktoré sme robili kocka pre Václava Ciglera, k 51. narodeninám Václava Ciglera, náš osobný dar, bolo 51 projektov, akcií a rôznych typov realizácií, ktoré sa mohli odohrávať v prírode, v exteriéri, v urbánnom priestore, v galérii, mohli sa odohrávať ako akcie, eventy, landartové projekty a podobne. Čiže tam to je aj vlastne gro, také východiskové našej práce a do budúcnosti. A tá kocka bola robená v roku 1980. A bol to taký náš dosť dlho pripravovaný dar pre toho Václava, ale zároveň to bola práca na našej budúcnosti. Čiže tie projekty boli nerealizované, ale spôsoby práce, ktorú sme si pripravovali, tak zahrňali aj toto. Boli rôzne. Bolo to 50 absolútne iných
Rozdielný. nápadov, Áno. úplne solo. A teda nám ten priestor ako technický, alebo urbánny, alebo akokoľvek priemyselný, alebo pripravovaný nám vyhovoval, keď sme cítili, že pre tú vec to potrebujeme. A prečo to bola tá vodáreň? No, my sme to pri tých potulkách náhodou ako rozostavené našli a keď sme vošli do toho priestoru, tak úprimne povedané sme s ním boli fascinovaní. To bolo niečo ako veľký egyptský chrám. A tam sa neodohrávalo nejaká ironická až natoľko, boli tam nejaké prvky, alebo proste nejaká kriticko-ironická akcia, ale skôr to bolo postavené na takom, by som povedal, rozsiahlom rituále, ktorý mal určité odkazy do možno prehistorických alebo veľmi hlboko historických súvislostí. Takže objavil sa tam napríklad kosák a kladivo ako prvok, ale ten mal trošku aj iný charakter. Ale paradoxne na chvíľu sa objavil aj ako ten komunistický symbol, ale nebola to kritika taká priama to bola len náhoda, že sa to objavilo. Bola to práca, kde sme boli my, teda traja, bola tam žena v akte, ktorá pôsobila viac menej celú časť. Akt performancí. Áno. A boli tam 4 účastníci ako zároveň diváci, ale ktorí mali aj určité funkcie. A Meluzín mal fotoaparát, bol Lacom oslovený ako Peter, ty si svetlo, Vlado Kordoš ako Vlado, ty si pamäť, Robert, ty si slovo a Matuštík bol... teraz mi rýchlo vypo... Zvuk, áno. No, a ten nahrával na diktafón. Čiže také záznam z tej akcie, ktorá sa skoro odohrávala v úplnej tme. Pozor na to, ten priestor je rozsiahlý, sú tam rozostupy medzi tými stĺporadiami, možno tak 8x8 možno metrov, a je to obrovský priestor, ktorý nemá žiadny prístup svetla. Tam niekde v rožku trošku prenikalo z toho schodišťa, ale len veľmi máličko, také orientačné šerové svetlo. No, oči si trošku zvykli na to aj ako keď... bola tam akurát ako svetelný zdroj jedna baterka. A baterka tam bola? No. Peter mal blesk. A keďže my sme tú akciu, našu tú performance, alebo ten rituál, môžeme to nazvať pokojne, my sme ju mali pripravenú, premyslenú úplne kompletne. Tam nebola prakticky žiaden priestor na nejakú mimoriadnu improvizáciu, možno v závere. Jeden taký bod, ktorý sa tak... my sme ten scenár mali premyslený, pretože pohybovať sa skoro v tme, vo veľkom priestore, bez toho, aby sme neboli zorientovaní, čo robíme, keď vieme, my sme neboli stále v trojici alebo v štvorici, my sme tam mali funkcie určitých odkazov, mýtov, rituálov, čiže to bolo veľa vrstvených, teda takých, no nazvem to tých kultúrnych odkazov, tak my sme vedeli, čo robíme. Koľko to vlastne potom celé trvalo? Alebo tá príprava 3 hodiny. Bola nejaká... Príprava bola ešte dlhšia. Veľmi dlhá. Oveľa dlhšia. Oveľa dlhšia a precízne predpripravená. No, pozitívne na tomto celom rozmýšľaní o terénoch pre mňa je, že vy ste účastníci samozrejme fokusovaní viac na tú vašu vec ste boli. Aj keď ste potom mali príležitosť hovoriť s ostatnými o tom, čo robili oni a teda nie len si to pasívne prijať, čo robili, ale určite sa o tom aj rozprávať. Myslím na tom to, že je úplne neskutočne zaujímavé, ako na báze vlastne inak v podstate veľmi voľne zvoleného rámca, čo bol terén, vznikli takto diferencované akčné prejavy, ktoré teda samozrejme to predtým samozrejme tá cesta k tomu logicky smerovala. Ale chcem sa opýtať, to je taká moja posledná otázka, že ono to vlastne vyznievajú tieto performance alebo respektíve rôzne typy akčných prejavov, ktoré v teréne sa udiali, aj tie vaše, ako v podstate veľmi slobodné podujatia s tým naozaj pocitom slobody pri tej realizácii, ale zase realizované v
totálnej neslobode. Môžeme to tak ako uzavrieť? Dá sa to tak uzavrieť. Ja by som dodal to české, to sú tí paradoxy, alebo to haulovské možno. No. Áno, boli to tie ako paradoxná doba, ktorú sme žili a niekedy vznikali veci, ktoré mohli na ňu reagovať, ale častokrát sme stvorili vyslovene slobodne. A to isté bola aj drvivá väčšina účastníkov terénov. Naozaj sme sa snažili tie naše práce stavať a realizovať tak, aby sme sa nedostali do konfliktu s nejakou verejnou mocou, s políciou, s tajnou políciou a tak ďalej. Čiže to sme sa snažili maximálne to je ten aspekt tej neslobody. Eliminovať. Je to aspekt neslobody ešte a v tom čase, teda my sme boli študenti Vysokej školy výtvarných umení. Vieme veľmi dobre, že rektorom bol Jan Kulich. Tá doba nebola nejako mimoriadne teda žičlivá. aj na tej, teda, alebo atmosféra na tej škole nebola zase nejaká... Ale nikto napríklad z našich spolužiakov nemal ani šajnu, že čo my robíme. Hej, to sme o tom vôbec s nikým mimo školy. No, teda to... A tak to je vlastne súčasťou, chápem to tak toho, akým spôsobom akcie robíte. Ale aj teraz by nás zlapali, keby sme sa vyzliekli na námestí SMP a ležali tam a natierali by si ma nejakou farbou. Vtedy sme na námestí neležali. No ja viem, ale ja hovorím teraz, tak tiež by prišli policajti. No určite, no tak... Dali by sa určite dnes hľadať nejaké paralely. Verejné pohoršenie. Každopádne, tak. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste mi to teda, ako naozaj veľmi plasticky sme sa o tomto porozprávali. A tak terény sú takto v knižnej podobe, terény sú teraz už aj v takej tej, nazvem to, spomienkovo-komentátorskej podobe. Ďakujem ešte raz. My ďakujeme. Samozrejme, je tam ešte veľmi veľa, ako by bolo možností, o čom rozprávať aj v rámci tých terénov, no ale ten čas je obmedzený. Ďakujeme. Ďakujeme.